Ako sa pripraviť na pohovor? Najväčšia chyba pred pohovorom? Prísť tam a len dúfať, že to nejako dopadne. Krok číslo 1. Priprav si všetky informácie o pracovnej pozícii, na ktorú sa hlásiš. Jedna vec, ktorá by určite nemala zaznieť na akom pohovore, je otázka: a na akú pracovnú pozíciu sa to hlásim? Krok číslo 2. Zisti si čo najviac informácií o firme. Čo robí, pre koho robí, možno ako majú firemnú kultúru. Toto sú informácie, ktoré vieš ľahko nájsť na ich webových stránkach. Ak sa ťa totižto opýtajú, prečo by ste chceli pracovať práve pre nás, odpoveď, lebo hľadám prácu, už nie je veľmi dostačujúca. Krok číslo 3. Poznaj svoju hodnotu. Namiesto toho, aby si povedal, som komunikatívny človek, skús povedať, na predchádzajúcom projekte som zvýšil predaj o 20%. Fakty totižto vždycky vyhrávajú nad bežnými frázami. Priprav si odpovede na klasiky. Prečo chcete zmeniť prácu? Aké sú vaše silné a slabé stránky? Kde sa vidíte o pár rokov? Ja verím, že túto hlášku nikto na pohovoroch nepoužíva. Samozrejme, nie je nutné sa učiť tieto odpovede naspamäť, treba si len v hlave vykonštruovať možno nejakú myšlienku, ktorú následne chcem predstaviť. Krok číslo 5. Priprav si otázky. Pohovor nie je výsluch. Pýtať sa môžeš aj ty. Skús sa opýtať, ako vyzerá tým, s ktorým budeš spolupracovať, ako vyzerá úspech na takejto pracovnej pozícii, možno ako vyzerá bežný deň. Otázok je veľa. V prípade, ak je tvoj pohovor online, určite vyskúšaj tvoje internetové pripojenie, prípadne sa skús pripojiť už o 5-10 minút skôr. Ak máš pohovor klasicky, niekde na mieste, buď to v office alebo v nejakej spoločnosti, odporúčam prísť aspoň o 10 minút skôr. Obleč sa o stupeň profesionálnejšie, než je bežný pracovný deň. Príprava nerobí zázraky, ale robí veľký rozdiel. Chceš checklist na pohovor? Napíš nám do komentára.